Opäť vás pozdravujem, priatelia. Dnes by som načrel do trošku iného súdka. Šľak ma totiž ide trafiť, keď vidím, ako sa rôzni tiež politici tvária, že idú vymyslieť vymyslené alebo nájsť niečo, čo bolo dávno nájdené. Nedávno som sa zúčastnil jedného prednáškového programu, kde som mal tú česť tretíkrát v krátkom slede za sebou počuť výklad pána Eduarda Saba o občinách. Edko je super chlap, čestný vlastenec, veľmi múdry, ktorý sa vyzná v dejinách Slovanov a v tých slovenských dejinách ako málo kto. A predostiera ich trošku ináč, než sme sa o nich my učili v školách. Je zarážajúce, s akou logikou, jednoduchosťou, priamočiarosťou, koncepčnosťou a systematickosťou správali svoje veci naši predkovia. Neviem, kto z vás počul o občinách. Už to bolo veľmi logické, že na občine sa mohol zúčastniť len človek, ktorý sa na nej majetkovo podieľal. Už vtedy bolo totiž známe, že ak sa na niečom nepodieľame svojim majetkom, zväčša nám to žily netrhá. O dianí v občinách sa rozhodovalo na tzv. Kopách. Odtiaľ termín kopné právo. Každá rodina obsiahnutá v občine mala svojho zástupcu na kope. Zväčša ním bol najskúsenejší, najmúdrejší muž v tej ktorej rodine, ktorý na kopu prenášal veci, na ktorých sa jednotlivé rodiny doma dohodli, a späť z kopy do rodiny prenášal to, o čom bolo rozhodnuté. Jednoduché, perfektne fungujúce. Ďalším veľmi zaujímavým pravidlom bolo, že každý návrh na kope musel byť jednomyselne schválený. Dovtedy sa o každom návrhu rokovalo, kým bol buď schválený, alebo zavrhnutý. A nestačilo niečo len negovať. Kto mal výhradu voči nejakému návrhu, musel podať protinávrh. A o tomto protinávrhu sa zase rokovalo dovtedy, kým bol schválený alebo zavrhnutý. Keď to porovnáme s dnešným obdobím, kedy sa naši kompetentní škrabu okolo hlavy ako idioti, je to zarážajúce, ako jednoduché veci fungovali. Ak si to premietneme na dnešné časy, vy máte pocit, že nás dnes na kope, to je v Národnej rade, zastupujú tí najmúdrejší, ktorým záleží na prosperite občiny, to je Slovenskej republiky? Ja si myslím, že nie. Ak so mnou súhlasíte, že nie, tak by sme s tým mali niečo robiť. Že sa nedá? To povedal kto? Sráči? Lenivci? Zbabelci? Potkani? Nech sa pozrú do histórie. William Wallace v Škótsku počúval, ako bolo nemožné vojenskou silou vzdorovať neporaziteľnej britskej armáde, tzv. Červenokabátnikom. Všetkým dokázal, že sa mýlili. Počas Lancasterovskej éry storočnej vojny boli Angličania veľmi blízko k víťazstvu. A zrazu sa na scéne objavila násťročná Johanka z Arku, zvaná tiež Panna Orleánska, ktorá verila, že komunikuje s Bohom. A verila, že Boh im pomôže ich svätú vojnu vyhrať.
a o svojej viere presvedčila aj väčšinu národa a najmä zdecimovanú francúzsku armádu a Francúzi tú vojnu vyhrali. Títo dvaja ľudia sú dôkazom toho, že keď niečomu veríme a nepustíme do gatí, tak nič na svete nie je nemožné. Len si musíme za tým stáť. Samozrejme, ako to už v ľudskej spoločnosti býva, žiadne dobro nezostane nepotrestané. Williama Wallisa zradila škótska šľachta, Johanku z Arku tá francúzska. Obidvaja boli vydaní do rúk Angličanov a v rozpätí 136 rokov boli obidvaja veľmi kruto popravení. Ale ich odkaz žije podnes a bude žiť na veky. Kto si pamätá mená ich vrahov? Koho zaujímajú mená ich zradcov? Tí všetci skončili na hnojisku dejín, kam aj patria. Takú smrť, akú zažili títo dvaja statoční ľudia, si treba zaslúžiť. A každý vlastenec im môže len závidieť. Otázne je, koľko je na Slovensku vlastencov. Ja si myslím, že skorá budúcnosť odhalí, koľko nás je a koľký sme ochotní za svoj národ padnúť a za svoju vlast život položiť. Presne tak, ako vyzýval svojich rodákov Andrej Sládkovič vo svojej básni Zbiť, lebo mrieť. Oj, krásny pád, nádherný pád, za vlast umrieť, kto by nerád. Morho, len ho ty zmor, za všeslavianstvo, hor sa hor. Hoj, otčina, zbiť, lebo mrieť. Pre mňa nádherné slová, ktoré by nemali nechať chladným žiadneho vlastenca, ani nikoho, kto sa za vlastenca považuje. Obávam sa, že v horizonte 2 rokov zažijeme veľkú previerku našich vlasteneckých citov, nášho odhodlania, našej odvahy a cti. Prajem sebe, aj vám, bratia a sestry, aby sme v tejto tvrdej skúške s ocťou obstáli. Pretože neviem, ako pre ostatných, ale pre mňa je pocit sebaúcty veľmi dôležitý. A v časoch, kedy sa budú moje vnúčata učiť o tomto období, ako sme sa my učili o inkvizícii, ako sme sa my učili o fašizme, sa mi môže stať, že sa ma moje drahé vnúčata spýtajú, čo si robil ty, dedo, keď sa toto dialo. A ja im poviem, čo? Nerobil som nič, deti moje, lebo som mal plné gate, tak to sa nesmie stať. Ja už som si svoju cestu vybral a vy si ju musíte vybrať tiež. Želám vám šťastnú ruku pri výbere. Ďakujem vám za pozornosť. Do počutia, dovidenia.